Bordel, čo? Nejaké okno. Takéto, ty kokos. Aha, to je von. Akože vonku. Vonku, ne? Dám hociaká. Ty kokos. Takéto dvere dám. To už máme celkom dobrý dom. Teda zatiaľ mi príde. To nie je úplne zlý zatiaľ. Ty robíme dobrý setup, alebo čo? No, zlý. Čo mi to prídeš také zlé? Také krabicu tam dal, či čo? Krabica. Madrac. OK. Chceš sa trošku šit, to je pravda. Chcú takto bývať. Áno. Daj záchod a kúpi nejakú takú hlavnú vec proste. Dá tú krabicu, že to bude akože holý záchod. Asi nejde, bohužiaľ. A môžem to do okna. To úplne. Vidia ako sa. Pri posteli má záchod. Potom ešte robí, vieš, on vlastne... Ne, dá to dole. Tak najhoršie. Tak to ne, ale tak to bez toho. Lebo ten človek, tvoj charakter mal seba stále spí. Občas sa je vysera vyšťa, občas sa naje. Alebo to nejakú chladnička kúpe, nejakú zlú. To je všetko. Preto to nemá nič, lebo mám iba auto. My car. Might kick them for a car. Motorov pil, na čo to prdele bude mať? Má to zavesené. To je oný Leatherface. Leatherface. Kávovar potrebuje. Takže kávovar bude nejaký taký vlastný. Dám tento. Čo to tam nechce? To je? Kávovar. Savovar? To bude proste. Proste bude tam, hej. Tam bude. Hej. Není dobrý. Budú schody, ktoré pôjdu nikam. Aha, pekné. To je môj dream setup, chlapci. Takýto dom by som musel mať. Presne ja. Nejakú podlahu. Úplne najhoršie to je tam. Škaredú to úplne takú. To nie je škaredá, on to nič takom nie je škaredá to podlahy. To je opäť bazén, pravda. Bazénový dom, normálne. Má jaký hulbý dům, slunečný hrob a teraz bazénový setup. Také malé.